Vítam vás pri našom ďalšom, poradí druhom unboxingovom videu. Bude to o zariadení HPE GreenLake for Block Storage od spoločnosti Hewlett Packard Enterprise. Máme zariadenie priamo pred sebou. Je to vlastne kartónová krabica, v ktorej vám to zariadenie príde zabalené. Je potrebné povedať, pokiaľ budete chcieť s touto krabicou manipulovať, je potrebné preto mať dvoch ľudí k dispozícii, lebo zariadenie váži, takto ako to vidíte, asi tak 57 kg. Takže máme to tu krásne zabalené, olepené štítkami, kde sú informácie o dodávke, adresy, čo je tam zabalené. Takže podľa toho to dokážeme identifikovať. Tým pádom sa môžeme pustiť rovno k rozbaľovaniu. Vo vnútri by sme mali mať Aletru MP, čo je vlastne pracovný názov alebo skrátený názov zariadenia HP GreenLake for Block Storage. Skrátka MP znamená multiprotokol. Tým pádom, že je to multiprotokolárne zariadenie, môže prísť z fabriky v prevedení Block Storage alebo File Storage. Tým pádom sa názov HP GreenLake mení na for File. Takže máme pred sebou otvorenú krabicu s Aletrou MP. Máme v nej množstvo ďalších maličkých krabičiek alebo sáčkov, ktoré si konkrétne všetky postupne vyberieme a povieme si o nich niečo málo. Máme tu vlastne licenciu na používanie zariadenia. Samozrejme je potrebné si túto licenciu v obáločke odložiť na účely auditu. Ďalej máme tu ďalší sáčok, v ktorom je ethernetový kábel RE45 a samozrejme prepoj na DB9 konektor. Je to vlastne seriál Cable Kit, ktorý sa používa na pripojenie k nódu v prípade servisného zásahu. Tak, máme tu ďalšie vrecuško, ktoré obsahuje viacej vecí. Ďalší konektorík je vlastne DisplayPort versus RE45 na pripojenie priamo k nódu. Ďalej tu máme Bluetoothový Chassis Discovery modul kit. Toto zariadenie môže slúžiť na to, že dokážeme vlastne to šasy, celú tú krabicu, alebo teda tú Aletru MP, dokážeme urobiť Discovery aj bez toho, aby tam boli prítomné, dajme tomu, nódy v tomto šasi. Pomocou Bluetoothu sa dokáže spojiť s mobilným telefónom a tým pádom môžeme použiť aplikáciu, ktorá sa dá voľne stiahnuť a nainštalovať do zariadenia a urobiť Discovery Aletru MP. Ďalej. Tuto už máme vlastne už len sériu rôznych nálepiek. Toto sú nálepky, ktoré sa používajú na olejblovanie jednotlivých káblov k jednotlivým buď nódovom šasy, alebo k expanzným policiám. Aby sme vedeli, ktorý kábel ku ktorej vetve alebo ku ktorej strane je pripojený. Jeden z posledných sáčkov, vlastne toto sú takisto label kity. Label kit, ktorý sa používa na olejblovanie alebo označenie káblov, ale tentokrát sú to káble, ktoré sú dátové. Nie napájacie, ale dátové, nie silové. Jedno z posledných vreciek máme vlastne vrecko s napájacími káblami a s páskami, ktoré slúžia na uchytenie napájacích káblov, aby neboli voľne uložené v reku. Ďalej sú tu uška, ktoré nám zabezpečia krásne, jednak efektný zážitok z toho pola uloženého v reku, alebo teda samotné držanie krytu, ktorý je v ďalšej krabičke. Máme tu ešte jeden kúsok plechu, a to je plech, ktorý sa používa na uchytenie pola, pokiaľ je pole už zarekované a my chceme s tým rekom manipulovať. Volá sa to shipping bracket alebo shipping kit. OK. Takže predposledná krabica, predtým ako sa pustíme k samotnej Aletre, je vlastne kartónový obal, v ktorom je pred chvíľou spomínaný bezel, alebo teda kryt. Takže to je vlastne kryt, ktorým dokážeme krásne identifikovať, že v našom reku máme zariadenie HP Aletra MP.
Takže poslednou krabicou alebo posledným obalom predtým, ako pristúpime k Eletre MP, je vlastne rail kit, alebo teda kolanice, ktoré nám slúžia na uloženie zariadenia v stojanovom rozvádzači a v efektívnu, alebo teda ľahkú manipuláciu v prípade servisu. OK, teraz máme to vlastne obsah balenia, máme hotový, môžeme pristúpiť k vytiahnutiu Eletry MP z krabice a skúsime si o nej zase niečo povedať. Ako som v úvode vravel, na manipuláciu so zariadením je vhodné použiť ďalší pár rúk, keďže celé to balenie vážilo okolo 57-60 kg. Takže poprosím kolegu, aby mi s tým pomohol. Môžeme pokračovať ďalej v rozbaľovaní. Diskové pole máme vybraté na stole bez krabice. Ako vidíte, ešte zabalené ďalej vo fólii, kde je predná a zadná časť ešte špeciálne krytá kartónom, aby nedošlo k poškodeniu jednak časti prednej, kde sú samotné disky, a hlavne časti zadnej, kde sú prídavné karty, porty a koncovky. Tak. Pole máme kompletne vybalené, priamo pred nami na stole. Pole môžete dostať v prevedení 2U alebo 4U. Momentálne sa predáva v rôznych verziách, ktoré sa primárne odlišujú počtom kórov na procesoroch 8 kór, 16 kór alebo 32 kór. Podľa toho vieme aj zistiť, že či dokážeme k danému polu prihodiť aj nejakú expanznú policu alebo nie, či sú to 2 nódy alebo teda 4 nódy. Takže keď si bližšie priblížime toto pole, máme vlastne prednú časť. V prednej časti, ako je zvykom, máme pozície na disky. Momentálne v našej konfigurácii máme 12 diskov, to znamená, polovička pola je osadená z 24 pozícií. Disky sú NVMe, iba NVMe, keďže Eletra MP alebo HP GreenLake for Block Storage sa predáva a vyrába a bude predávať iba v prevedení All NVMe. Takže disky majú klasické 2,5 palcové prevedenie, sú NVMe. Konkrétne tento je 7,68 terabajtový, takže máme ich tu 12 rovnakých. Tým pádom si môžem povedať niečo aj o kapacitách. Môže mať v základnej polici, teda v 2 účkách, pri 2 kontroleroch, môže mať 24 diskov. Kapacitne môže to byť od 1,92 TB, 3,84 TB, 7,68 až po 15,36 TB na jeden disk. Takže to si krásne viete spočítať, koľko surovej kapacity dokážeme do tohto diskového pola do 2 účiek dostať. Teraz sa presunieme k zadnej časti. Takže máme tu 2 zdroje, keďže toto pole a všetky jeho komponenty by mali byť redundantné tak, aby zabezpečili vysokú dostupnosť, keďže to pole je tier 0, alebo teda poskytuje 100% availabilitu. Takže prvý zdroj. Zdroje kapacitne sa dodávajú, poviem to teraz celosvetovo, v 2 prevedeniach 1600 W a 2200 W. Ale keďže 1600 W zdroje sú v prevedení Platinum, to znamená nižšia efektivita, na európskom trhu sa teda nedodávajú, alebo teda do európskych krajín, keďže musíme spĺňať LOT 9 požiadavky. A teda tým pádom máme k dispozícii iba 2200 W zdroje, ktoré majú 96% efektivity. Dôležité, čo teraz si môžeme prebehnúť, je kontroler. Máme takisto 2 kontrolery, ktoré sú hot-swapové.
Takže dva kontrolery, ktoré majú v sebe integrované ventilátory. Ďalej máme porty na host-bus adaptéry, máme ich portov niekoľko, konkrétne teda 4. Naša Aletra MP v prevedení, kde máme k dispozícii Fiber Channelový host-bus adaptér 4-portový 32 GB. Ďalej, čo sa dá, čo toto pole podporuje, je v prevedení OCP ešte môže doplniť host-bus adaptéry pre pripojenie iSCSI, to znamená 10/25 GB, ďalej pre replikáciu takisto 10/25 GB ethernetový host-bus adaptér. Tak, aby sme dokázali tie jednotlivé host-bus adaptéry inštalovať alebo nejakým spôsobom tento kontroler servisovať, alebo teda technický tím, aby ho dokázal servisovať. Tento panel, alebo teda kryt sa dá odmontovať a na spodnej strane tohto plechu máme k dispozícii veľmi stručné nejaká lokácia komponentov, máme veľmi stručnú lokáciu komponentov. V prípade servisu, keď nám to bude hlásiť niektorý, dajme tomu ventilátor v konkrétnej pozícii alebo kontroler v konkrétnej pozícii, keď nám bude hlásiť nejakú poruchu, tak dokážeme to krásne identifikovať. Keď si plech nasmerujeme správnym smerom, dokážeme zistiť, ktorý ventilátor je ktorý. Okay. Takže ďalej máme tu procesor a v tom procesore môže byť niekoľko jadier, tým pádom rozlišujeme počiatočné konfigurácie Aletry MP. Konkrétne toto je 16-jadrový procesor a má k dispozícii 256 GB pamäte. Tu vidíme konkrétne znútra host-bus adaptéry, sú v prevedení OCP, takže Fiber Channel a Ethernet pre Ethernet 10/25 host-bus adaptér iSCSI pre blokový prístup. Jeden z posledných komponentov, ktorý je takisto redundantný, sú disky. Nové disky, z ktorých bootuje teda operačný systém, na ktorom beží Aletra MP. Aby sme sa dokázali lepšie orientovať v tom, ktorý komponent je ktorý a v ktorej akej pozícii. HP pre nás predznačilo na šasi všetky pozície, do ktorých sa komponenty vsúvajú, aby sme dokázali lepšie identifikovať v prípade servisu konkrétny komponent. Konkrétne tu máme zdroj PS2, to znamená zdroj 2, a PS1 zdroj 1. Hneď nad tým máme označené pozície jednotlivých nódov. To znamená, spodný je kontroler 1, vrchný je kontroler 2 a v rámci každého kontrolera ešte máme označené pozície S1 až S4. To sú konkrétne sloty, do ktorých sa súvajú host-bus adaptéry. To isté platí aj pre prednú stranu, kde máme disky označené zľava doprava, pozícia 1 až pozícia 24, B1 až B24. Tak, toto je konkrétne všetko k technickej špecifikácii tohto pola, ktoré sa nám zmestilo do tohto krátkeho videa, ale za dôležité považujem ešte povedať pre divákov, alebo teda pre používateľov, predtým, ako toto pole samotné budete zapínať alebo inicializovať, je potrebné v HPčkovej cloudovej konzole mať ako keby predchystané, že táto cloudová konzola alebo HPčkový backend má toto pole očakávať. To znamená, musíte mať nahodenú subskripciu a tým pádom pridané aj zariadenie, vytvorený účet HP cloudovej platforme. S tým samozrejme vieme pomôcť aj takisto s celou inštaláciou tohto diskového pola. Určite, ako vravím, je dôležité mať urobenú túto cloudovú záležitosť, alebo teda úlohy spojené s cloudom predtým, ako samotné pole zapnete. Veľmi krásny návod je na infosajte. Pokiaľ si dáte infosite.hpe.com/welcome center, tam takisto nájdete veľmi pekný s obrázkami popísaný návod, ako toto konkrétne pole vybaliť, zarekovať, inicializovať, oživiť.
Ďakujem, že ste s nami dopozerali naše unboxingové video o zariadení HPE GreenLake for Block Storage. Sme pripravení vám s týmto polom pomôcť, ako aj s inými produktami od spoločnosti Hewlett Packard Enterprise ako autorizovaný distribútor, či už pri predpredajnej podpore a takisto implementačnej podpore u zákazníka, aby bol užívateľský zážitok s týmto polom čo najlepší.